Zdá sa, že niekto tu máte pochybnosti, obavy, negatívne myšlienky a vďaka týmto myšlienkam nevidíte, že vás čaká vytúžená zmena. Pritom tu máte príležitosť pre vznik ľubostného vzťahu, niekto možnosť zmierenia. Inak povedané, čaká vás nové, príjemné obdobie vo vzťahoch. Stačí, aby ste boli spokojní s tým, čo ste už dosiahli. No mnohí cítite bolesť, sklamanie, zranenie, zradu, strach zo straty, ktorá nie je vôbec opodstatnená. A pritom ste pod šťastnou hviezdou, čaká vás šťastná budúcnosť. Hoci máte vysoké ciele, za to sú dosiahnuteľné. Čakajú vás priaznivé vyhliadky, nádej na splnený sen. Čaká vás úspech, šťastie, vyriešenie problémov a niekoho dokonca ten pravý partner či partnerka. Vďaka vašej odvahe a veľkej vnútornej sily dokážete odhaliť podstatu vášho problému. Niektorí ste si zobrali na seba možno až priveľkú zodpovednosť, ťažké bremeno na vaše plecia. Cítite únavu, vyčerpanosť a ste zablokovaní. Je potrebné, aby ste sa postavili aktívne a odhodlane k danej situácii, vďaka čomu môžete očakávať priaznivý výsledok. Mnohých z vás čakajú prevratné zmeny. Väčšinou ich budete vnímať ako dosť drastické, ale sú potrebné, aby uvoľnili priestor pre niečo nové. Ukončujete vzťahy a situácie, ktoré sú pre vás neúnosné. Vďaka tomuto vás čaká spokojnosť, láska, harmónia, radosť, šťastie, veľký úspech a splnenie želaní.